Inline korčuľovanie patrí medzi obľúbené športy rovnako ako u dospelých, tak aj u detí. Veľmi rada korčulujem. Koľské korčuly mňa fest bavia. Je to zabava a relax. Čo pre vás znamená korčuľovanie? Život. No aj všetko. Rada korčulujem. Žiaci 6 základných škôl sa stretli na kamennom obrázku, kde sa súťaž pravidelne koná každý rok. Športové podujatie organizuje Centrum voľného času odvtedy, čo sa smerom na Ferčekovce vybudoval cyklistický chodník. Dnes sa koná 7. ročník súťaže v slalomovom korčuľovaní, kde si asi 50 účastníkov zmeria svoje sily v šikovnosti, v rýchlosti, v obratnosti. Takže veríme, že pri tomto krásnom počasí budú aj rekordné výsledky. Na deti čakala 200-metrová trať, ktorú sa snažili súťažiaci zdolať v čo najkratšom čase. Samozrejme, cieľ bol jasný. Vyhrať? Ak sa nepodarí, tak aspoň bez úrazu. Cítim sa na popredné umiestnenie. Troška sa bojím. A čoho? Tak, že sa mi niečo stane, alebo že spadnem. Vám to ide, vy ste hokejisti? Áno. Áno. Nie je to trošku nefér voči tým ostatným? Ani nie. Takže ste prišli vyhrať, predpokladám. Hej, a to je ich chyba, že nehrajú hokej. Máme pre ne pripravené zaujímavé ceny, takže bude to pre nich prekvapenie, ale určite všetci, čo vyhrajú, budú spokojní. A nie len tí najlepší, ale aj ostatní, ktorí si prišli zasúťažiť len tak pre radosť. Veď podstatou športového dopoludnia je dostať deti od počítačov na vzduch a podnietiť ich k tomu, aby sa viac hýbali.